Podľa legendy vznikol názov hradu na základe názvu kopca Dračia stena, na ktorom hrad stojí. Podľa legend v týchto horách alebo priamo v hradnom kopci žili draci. Už Rimania postavili na tomto mieste malú strážnu pevnosť. V 13. storočí zrejme na jej základoch postavili menší románsky hrad. Nie je známe, kto bol vtedy vlastníkom hradu. Prvá písomná zmienka o hrade pochádza z roku 1334. V roku 1339 hrad získal kniežací rod Celejeských, z ktorého pochádzala aj manželka Žigmunda Luxemburského Barbora. Potom, čo rod v roku 1456 vymrel po meči, zmocnil sa ich majetkov český šľachtic Ján Vítovec, ktorý bol najbližší spolupracovník posledného mužského člena rodu Ceilského Ulricha až do jeho smrti. Ján Vítovec umiera v roku 1468 a hrad prešiel do vlastníctva Mateja Korvína a jeho syna. Po smrti Jána Korvína prešiel hrad do vlastníctva uhorských Ďulajovcov. Tento rod sa hrad pokúšal rozširovať a vylepšovať, avšak v roku 1566 rod vymiera a hrad pripadol Habsburskej monarchii a cisárovi. V roku 1584 cisár Maximilián II. Panstvo a hrad daroval Jurajovi Draškovičovi za zásluhy v bojoch. Draškovičovci potom hrad vlastnili až do komunistického vyvlastnenia s krátkou prestávkou v rokoch 1645 až 1651, kedy ho vlastnili Zrínsky. Hrad bol niekoľkokrát rozširovaný a prestavovaný. V roku 1592 tu boli Jurajom Draškovičom postavené veže pre delostrelectvo. Dostavané vtedy bolo aj ďalšie poschodie, zvýšená hlavná väža a prebudované nádvorie s arkádami. Úpravy boli realizované vzhľadom k obavám z tureckého nebezpečia. Turci však toto územie nikdy nedosiahli. V 18. storočí sa na vežiach dobudovali cimburie a okolo hradu vznikli ďalšie objekty. V závere 18. storočia bol však hrad opustený, keďže sa nachádzal vo veľmi zlom stave. V roku 1850 nariadil hrad obnoviť Juraj VI. Draškovič, ktorý z neho urobil reprezentačné sídlo. Obnova trvala 10 rokov a bola realizovaná v duchu romantizmu a neogotiky. Inšpiráciou projektu bol nemecký hrad Wartburg. Súčasťou prestavby bol nielen hrad, ale aj jeho okolie. Vznikol lesopark so vzácnymi stromami, jazero a záhradné objekty. Postavená bola nová vstupná brána s padacím mostom, obnovená bola hrobka rodu Draškovičovcov, rytierská sála, kaplnka svätého Jana v hradnom parku. Až do roku 1944 pobývali členovia rodu Draškovičovcov na hrade, potom sa vysťahovali do Rakúska. Hrad bol potom vyvlastnený. Následne bolo rozhodnuté, že sa stane múzeum a umiestnená tu bola stála expozícia odpovedajúca dobe obnovy hradu. Predstavuje spôsob života šľachty z doby, kedy na zámku žila. Vystavený je tu tiež hodnotný nábytok z období baroka a drobné predmety.
Varaždínska feudálna pevnosť, odpradávna známa ako Staré mesto, je nepochybne najvýznamnejšou historickou budovou v meste. Na rozdiel od kráľovského slobodného mesta, ktoré vyrástlo vedľa neho a okolo neho, bola pevnosť srdcom šľachtického panstva, ktoré bolo vlastnícky a právne samostatné. Spory jeho obyvateľov s občanmi Varaždinu boli časté. Pevnosť vznikala prerušovane od 14. do 19. storočia a jej najstaršou časťou je centrálna väža zdobená gotickými lavicami a baldachínom, čo je na severe Chorvátska rarita tohto typu stredovekého výtvarného umenia. Dlhé a ťažké vojny proti Osmanom podnietili prestavbu a rozšírenie pevnosti na vodný hrad, hrad obklopený vysokými hlinenými brehmi s baštami a 2 vodnými priekopami. Práce realizovali talianski stavitelia z okolia mesta Koumov na čele s hlavným cisárskym staviteľom Domenikom Dell'Alio. Počas svojej pohnutej minulosti Staré mesto veľakrát zmenilo majiteľa, vlastnili ho početné významné šľachtické rody ako grófi Celésky, Ivan Ungnat, Juraj Brandenberg a chorvátsky bán Tomáš Erdedy a jeho dedičia. Pevnosť sa stala majetkom mesta v roku 1925, kedy sa Staré mesto stalo domovom novozriadeného mestského múzea.